Rím nebol vybudovaný za jeden deň. Táto slávna fráza je známa po celom svete a napriek tomu, že rímska nadvláda sa skončila pred stáročiami, jeho kultúra, filozofia a architektúra sú dodnes vplyvné. Rím bol superveľmocou, ktorá ako prvá v histórii vytvorila modernú armádu, zaviedla systém senátu a počas obdobia republiky úspešne prevádzkovala demokraciu takmer 5 storočí. Mnohé moderné politické pojmy ako republika, diktátor, senát či veto pochádzajú práve z rímskej politiky. V období svojho vrcholu bol každý piaty človek na svete Rimanom. Rím vznikol okolo roku 625 pred Kristom ako malé obchodné centrum pri rieke Tiber, ktoré sa postupne rozrástlo na veľké mesto. Obdobie kráľov trvalo od roku 600 do 510 pred Kristom, pričom zaujímavosťou bolo, že kráľa nevolilo dedičstvo, ale senát. Posledný kráľ Lucius Tarquinius Superbus bol tyranom a keď bol jeho syn obvinený z násilia voči šľachtičnej, ľud ho zvrhol. V roku 509 pred Kristom tak začalo obdobie Rímskej republiky, kde senát tvorili dve skupiny. Patríciovia z bohatých rodín a plebejci zastupujúci strednú vrstvu. Počas republikánskeho obdobia sa Rím výrazne rozšíril. Do roku 338 pred Kristom ovládal celý Apeninský polostrov. Medzi rokmi 264 a 146 pred Kristom prebehli 3 púnske vojny proti mocnému mestu Kartágo v Severnej Afrike. Rím zvíťazil, zničil Kartágo do základov a rozšíril svoju moc na západné Stredozemie, vrátane Španielska a Sicílie. Neskôr dobil aj Macedónske kráľovstvo na východe. Rímske víťazstvá priniesli nielen nové územia a bohatstvo, ale aj silný vplyv gréckej kultúry, umenia a filozofie. Okolo roku 100 pred Kristom sa Rím stal skutočnou superveľmocou, no rástla aj politická nestabilita a vypukli občianske vojny. V roku 58 pred Kristom bol Julius Cézar vymenovaný za správcu provincie a úspešne dobil Gáliu. Jeho rastúca popularita znepokojila senát. Napriek príkazom sa nevrátil, prekročil rieku Rubikon so svojou armádou a vypukla občianska vojna. V roku 48 pred Kristom porazil svojho rivala Pompeja a vyhlásil sa za doživotného diktátora. Uskutočnil mnohé reformy v prospech chudobných, no skupina senátorov, vrátane jeho blízkeho Bruta, ho 15. marca 44 pred Kristom zavraždila. Bodli ho 23 krát. Po Cézarovej smrti sa moci chopil jeho adoptívny synovec Octavianus. Spolu s Markom Antóniom porazili senát a rozdelili si ríšu. Antonius sa však zamiloval do Kleopatry, čo vyvolalo nedôveru a nakoniec vojnu s Octavianom. V roku 31 pred Kristom Octavianus zvíťazil v námornej bitke pri Actiu. Antonius a Kleopatra spáchali samovraždu a Octavianus sa stal prvým rímskym cisárom pod menom Augustus. Jeho vláda trvala 41 rokov a toto obdobie sa nazýva Pax Romana, rímsky mier. Po Augustovi nasledovali rôzni cisári, niektorí dobrí, iní krutí ako Caligula či Nero, ktorý údajne nechal zapáliť Rím. V 2. storočí nášho letopočtu, počas vlády cisárov ako Trajan a Hadrian, dosiahla rímska ríša svoj najväčší územný rozsah. Filozofický cisár Marcus Aurelius napísal svoje slávne meditácie. Po ňom však nastalo dlhé obdobie chaosu, keď za 100 rokov nastúpilo a bolo zavraždených viac ako 25 cisárov. Roku 285 nášho letopočtu cisár Dioklecián rozdelil ríšu na západnú a východnú časť. Neskôr Konštantín prijal kresťanstvo ako štátne náboženstvo. Postupne bohatla východná časť, kým západ slabol ekonomicky a čelil útokom germánskych kmeňov. Roku 476 nášho letopočtu germánsky veliteľ Odoaker porazil posledného západného cisára Romula a poslal ho do vyhnanstva. Tak sa skončila jedna z najväčších ríš v dejinách ľudstva.